2, 3! To bola veľmi dlhá cesta, veľmi dlhá. Ja už som starý, už mi kríže neslúžia, už ma bolia kĺby aj kosti. A z takej diaľky som za vami prišiel, vidíte, deťurence? Jaj, a priniesol som si aj anielika, aj čerta. Však? No, a deti, viete, odkiaľ som ja prišiel? Zo severu, presne tak. Ja som zo severného pólu. My tam máme strašne veľa snehu a velikánsku zimu. Čerti, nerob tu zle teraz. No, nerob tu zle. My tam máme zimu a vy tu nemáte ani sneh. No, tak, no, ešte tu nemáte poriadne ani sneh. A ja som prišiel na takých veľkých saniach, alebo ja tam mám zapriahnuté tie soby. No a sane som musel nechať v Tatrách. A odtiaľ už sme potom museli ísť autom. No, lebo neli sneh na cestách. No, tak sme prišli autom a vlastne museli sme prísť až státier a z takej diaľky až sem, aby sme vám priniesli nejaké darčeky, áno, presne tak. No, a viete čo, deti? Ja mám tam na tom severnom pole taký veľký ďalekohľad a ja sa do toho ďalekohľadu pozerám. A ja v tom ďalekohľade vidím všetky dobré, ale aj všetky zlé deti. No? No, poď sem ku mne, neboj sa. Ako sa voláš? Lukáško. No, Luka, a koľko máš rokov? 5 rokov máš? No, tak to si už veľký chlapec. A chceš niečo zaspievať alebo zarecitovať? Zaspievať. Chyť si tento mikrofónik, tak to sa otoč, aby ťa všetci videli a pekne môžeš zaspievať. Za oknom stojí Mikuláš, povedz nám, Mikuláš, čo v tom kosi máš? Pojedobrú Aničku, rozprávkovú knižku, pre zlého Janíka, kolbac a paličku. Jej, to bolo krásne, zatlieskame. A pozri, čertík ti dá, nebojíš sa čerta? To je dobré, lebo čerta sa boja len zlé deti. Dobré deti sa neboja čerta. Tak, dostal lízatko za to, že pekne zaspieval. No a tu už vidím, že sa hlási nejaké dievčatko. Ahoj, a ty sa ako voláš? Odborka Balážová. A chcela by si nám zaspievať alebo zarecitovať? Zarecitovať. Tak páči, tu máš mikrofón a môžeš zarecitovať. Pred oknom, za oknom. Stojí Mikuláš, povedz nám, Mikuláš, čo v tom vreci máš? Pre dobrú Aničku, rozprávkovú knižku a pre zlého Janka, brezovú paličku. No krásne, a teraz si zaslúžiš za takúto krásnu pesničku aj odmenu. Tento čertík tu, ty tuším, sa polepšil, lebo začal tu rozdávať darčeky. To, nemal si ty anielik rozdávať darčeky? Teraz je to nejaké popletené, ja už neviem. Všetko sa tak mení v tomto svete z roka na rok, že tu už čerti darčeky rozdávajú. Čo? No, pozri, všetci pozerajú na teba. No, a teraz nám môžeš pekne povedať básničku. Všetkých detí musí mašať veľa silí. Ej, Mikuláš, detko milý, ďakujem, Mikuláš. Anielik daj, alebo čertík dajte, lízanku. To je lízanka špeciálna z neba od anielov. No, a kto teraz? Á, poď moja, poď k nám. Ahoj, ako sa voláš? Karin, no to je pekné meno, Karin. A Karin, čo nám povieš, alebo čo nám zaspievaš? Zaspievam. Mikulášku,
dobrý stríčku, modlím sa ti, modlíbičku, zlož tú svoju plnú vožku, daj nám darov z tvojich trošku, či koníčka medového, či koláčka makového, dobrý stríčku Mikuláš, veľa pekných darov máš. Ďakujem, to bola krásna pieseň, tak poď tu, dostaneš dýzanku, fajnovú. Nebojíš sa čerta? Nebojíš sa, dobre. Ako sa voláš? Vikinka. Vikinka, no, Vikinka. Zaspievaš? Áno. Super, no poď, ty sa tu už dlho hlásiš však. Ja som už taký starý, že ja už som aj skoro slepý, tak ja už tak nevidím dobre. No, ahoj, ako sa voláš? Lea. Lea, a čo to bude, zaspievaš? Čo? Dobre, keď si, sa o toto bude deti videli, ako môžeš? Ďakujem, však. Ďakujeme. To bolo krásne.